Pre nás nevyhnutné, pre vás užitočné. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Počuješ ma? No, príjemné sídlisko, ale ja sa tu vôbec nejakože... No áno, prepáč. Vieš čo, príjemné sídlisko, ale pokrčené. Dávaj si pozor, Marek, tu bude taký schod. Minule som sa o taký podkol a skoro som odrizol z chodníka. Neboj sa, ja ho vidím, je predsa označený. Čo si slepý? Á, super. Pre nás nevyhnutné, pre vás užitočné. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Môžeš mi to prosím ťa prečítať? Vôbec nič nevidím. Všetko sa mi to zlieva do jednej makule. Vieš čo? Ani ja nemám chuť to tu lúštiť. Poďme sa nájsť niekam inam. Ja by som si asi dala toho grillovaného pstruha s nejakou zeleninkou. No konečne ideálny lístok, z ktorého sa dá čítať. Pre nás nevyhnutné, pre vás užitočné. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Dobrý deň, prosím vás, my hľadáme internát Družba, neviete nám poradiť? To musíte vystúpiť na botanickej záhrade. Počúvajte električku, o chvíľu vám ju zahlási. Čože? Áno, električka. Ďakujeme. Botanická záhrada. Pre nás nevyhnutné, pre vás užitočné. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska.